Zdravím tanky, ste tu Maniak. Z dnešné rozprávanie budeme venovať Shermanu, poslednému Shermanu, ktorý existuje v hre a je to Firefly WC, ktorý má taký nie WC, ale normálne WC, ktorý má taký zakodovaný názov. Povedzte mi, píšte mi do komentov, že čo vy na to, pozrime sa, čo Wargaming píše. Je to v podstate britský Sherman Firefly skvadronu prvej Northamptonskej Yeomanry a v ňom bojoval Joe Atkins ako strelec, veľmi preslávený to britský veterán. No a hlavne tým, že odstrelil Michaela Wittmana a v podstate o tomto sa vedú všelijaké spory. Budeme sa o tom samozrejme rozprávať, lebo toto je najzaujímavejšie na tomto Shermanikovi. A prečo sa volá WC? Lebo je nazvaný po ruskej dedine Veľké Luky. Ale tu mám hneď dve záhady, ktoré sa vás pýtam, vy, ktorí ste trošku viacej zbehli v histórii, alebo sa zaujímate o takéto veci. Prečo nazval Wargaming WC a nie VL, keď je nazvaný po Veľké Luky? Tak mi nesedia jednoducho písmenka, jedna vec. A prečo práve nazvali podľa tej ruskej, čo ich k tomu viedlo, aby podľa tej ruskej dedinky nazvali Sherman Joa Atkinsa? On to nebol Sherman Joa Atkinsa, on tam bol len gunner, samozrejme, že veliteľom tohto tanku bol niekto iný. A toto ma zaujíma, že prečo tieto dve veci, prečo práve po ruskej dedinke to nazvali ten Sherman a prečo WC ho nazval Wargaming. No a poďme sa teda baviť o tej histórii, kde sa preťali osudy Joa Atkinsa a Michaela Wittmana. Ono stalo sa to 8. augusta 1944. Bolo to blízko dedinky Saint-Aignan-de-Cramesnil vo Francúzsku. A ja neviem, či to rozprávam dobre, ale proste tak nejak to je. A tam sa stalo, že útočilo dohromady, alebo teda postupovalo vpred 7 tigrov, nejaké podporné tančiky aj nejaké ďalšie vehikle. Ale 3 z tých tigrov, Tiger 312, Tiger 009 a Tiger 314, boli v jednej čate a tie sa dostali pod paľbu dobre ukrytých skvadronov. Boli tam 3 skvadrony britských tankov, skvadron B, ktorý ostal v dedine, skvadron A a C boli rozmiestnené neďaleko v lesíku, skvadron C bol južne v lesíku. Ten lesík sa volal Dele de la Rouge. Tak sa volal ten lesík, Dele de la Rouge. A skvadron C bol východne, pokiaľ sa nemýlim. Takže tieto dva skvadroniky boli tam rozmiestnené a čakali, zbadali teda približujúce sa nemecké tanky a boli teda mali zakázané strieľať, až dokiaľ sa tie tanky teda nepribližia na dostatočnú vzdialenosť. Oni sa približovali po ceste. Tá cesta sa volala Road National, neviem, ak sa to číta po francúzsky, 158. A približovala sa od mestečka, ktoré sa volá Sintao, tak nejak, Sintau, alebo tak nejak sa to volá. A teraz, keď sa dostatočne približili, tak samozrejme začali strieľať, pričom samotný Atkins práve slúžil v Firefly a vyradil všetky tri z týchto tankov, a všetky tri tých, z tých tigrov a myslím, že aj nejakú PZ4.
tomu tanku velil seržant Gordon, ktorý bol počas tohto boja aj zranený. Čiže ten celý ten boj trval 12 minút. Proste tie tigre boli zničené. Ešte rok potom tam ležali po vojne, v podstate tam dedinčania robili nejaké, sú známe nejaké fotky, kde tie rozbité tigre tam ležali. Takže presne sa dali odmerať aj vzdialenosti a tak ďalej, ešte dlho po boji. V podstate celé to trvalo 12 minút. Potom, ako bol zranený Gordon, tak on sa opustil Sherman a potom ešte nasledoval protiútok nemecký, kde zase Ekins zničil niekoľko pancerov 4, ale ich tank bol zasiahnutý, celá posádka musela teda vyskočiť. Počas ďalšie teda bitky už boli teda bez tanku a nemohli sa jej zúčastniť. Ekins bol ešte potom preradený do iného tanku, kde slúžil ako radiooperátor a takto skončil až do konca vojny. Ale tento zásah ho urobil slávnym. Ono sa ešte špekulovalo o tom, pretože tá smrť toho Wittmana nie je tá, samozrejme, istá, alebo teda nie je taká zahalená rúškom tajomstva, pretože nárok na jeho zničenie si robili ešte ďalšie 4 jednotky. A bola to prvá poľská obrnená divízia, potom štvrtá kanadská obrnená divízia, potom 144. kráľovský regiment, samozrejme aj sa do toho pridali letci a piloti z RAF, druhej taktickej Air Force, ktorí tiež tvrdili, že by to mohli byť oni, kto zničili teda Wittmanov tank. Takže robilo sa vyšetrovanie a napísalo sa veľa knížiek, jednu z nich napríklad napísal Les Taylor, ktorý bol vojnovým teda historikom a dokonca aj účastníkom druhej svetovej vojny, dokonca bol aj práve slúžil v Northamptonshireskej Yeomanry prvej a on podľa svojich vyjadrení pripisoval samozrejme zničenie Ekinsovi, čo potvrdil aj veterán a historik Ken Todd, ktorý tiež publikoval podobné veci a pripísal zničenie tanku Ekincovi všelijaké. Oni tam rozvádzali všelijaké pozície, kto skáďal, strieľal a tak ďalej. Ale stále je to trošku nejasné, pretože keď sa porovnávali pozície, to prišiel ďalší historik, ktorý sa volal Wright, a porovnali pozície A squadronu Sherbrookeskej Fusilier regimentu 2. kanadskej obrnenej brigády. Tá bola 500 metrov od tých nemeckých tankov, kdežto v tom lesiku pozicionované Ekinsové tanky, alebo jeho tá squadrona, boli až 1000 metrov od Tigrov. A proste skôr sa prikláňal k tomu, že by to mohol byť kanadský teda tým, kanadská posádka, ktorá zničila teda tie tigre. Ja sa stále prikláňam k tomu, že by to mal byť Ekins. Oni keď sa prevádzali všelijaké merania a uhly tých tankov a tak ďalej, tak poprvé Ekinsov Firefly mal mimoriadne výkonné dielo. V druhej svetovej vojne 17 Pounder bol proste jedno zabijacké dielo. To dielo penetrovalo čelne Tigre na 1000 metrov a keď im strieľalo do boku, tak proste to bolo jak keď prstom pichnete do keksiku. Takže skutočne ja si myslím, že to bol Ekins, ktorý zničil Wittmanov. Ja som videl niekoľko dokumentov, nie je to len tak, že z mojej hlavy, že teda ja mám nejaké presvedčenie, ale niekoľko dokumentov. Oni existujú už aj moderné dokumenty, kde počítačov, grafikov,
nastavujú všelijaké, kto mal aký výhľad, kto ako sa vedel zacieliť, a či vôbec vedel, a či teda výkonnosť diela 76 mm a 17 poundru a tak ďalej dokázala prestreliť pod akým uhlom aký tank. Je to samozrejme dosť nejasné, lebo bola vojna a tak ďalej a treba vychádzať z všelijakých, ale aj podľa tých povojnových fotiek, ako sa našli vraky a tak ďalej, tak áno, našli sa na tých tigroch nie priestrely, ale našli sa otlačky z úhlov, kde bola kanadská umiestnená kanadská skvadrona, ale tie dokonca nemali ani penetrácie, tie otlačky, kdežto Ekins penetroval každú strelu. Z jeho strany vlastne dochádzalo k prestrelom všetkých tankov a preto ja sa k tomu samozrejme tiež prikláňam, že tento Brit bol tým, ktorý zničil Whitmana. On sám tomu neprikladal absolútne nejakú váhu. Pre neho Whitman bol obyčajný nacista a sám sa vyjadril, že na jeho adresu, že on akceptoval doktrínu Hitlera, sadol do tanku a okupoval iné štáty a iné krajiny, a to štát za štátom, zabíjal mužov, zabíjal ženy, zabíjal deti a možno pre niekoho bol, alebo pre Nemcov bol hrdina Whitman, ale nie pre mňa. Toto bolo vyjadrenie Ekinsa, keď sa teda samozrejme počas vyšetrovania tej aféry, že teda vysvetlil, že on bol zrejme tým, kto ho poslal na onen svet, Whitmana. Ja môžem len na takú, nie je to obhajoba samozrejme Whitmana, ale Whitman nebol nacista. Whitman bol obyčajný, ak by som to nazval povýchodňarský, pošaletý proste Nemec, ktorý nie veľmi rozumel politickej situácii a tomu, čo sa teda okolo neho deje, ale bol to vojak, ktorý slúžil a svoje vlasti a politika alebo ten v podstate politický systém, ktorý bol v Nemecku, ho strhol samozrejme do tohoto vojnového šialenstva. Nie je to žiadne ospravedlnenie, absolútne žiadne, pretože očakáva sa, tak ako veľká časť inteligencie nemeckej jednoducho zdrhla za oceán, a všetci tí, ktorí... Whitman nebol samozrejme žiadny človek, ktorý by si vedel politickú situáciu zhodnotiť s nadhľadom, s prehľadom a tak ďalej. Bol to obyčajný človek, ktorý bol možno trošku nadštandardne mysliaci, ale v žiadnom prípade nemal nejakú obsiahlu politickú teda kapacitu na to, aby vedel zhodnotiť, že čo sa deje. On to možno chápal, ale z svojej pozície a z priezoru tanku to teda takto nevnímala. Treba aj povedať, že po druhej svetovej vojne sa robili rozsiahle analytiky toho, že prečo Nemci tak vraždili, ako vraždili, prečo inteligencia, ja neviem, doktori a tak ďalej sa podielali na takých zverstvách v koncentračné tábory. A ono to má svoju takú, ľudský mozog má veľmi zvláštne chovanie a dokáže naozaj zakrývať zrak pred určitými vecami. A potom to má takéto dôsledky, že to je takejto nejakej masovej hysterii, kde celý jeden národ sa spojí a robí takéto škaredé veci. Takže skutočne nechcem teda obhajovať Whitmana, ale Ekins má veľkú pravdu v tom, že mu takto naložil, pretože ak by sa všetci teda rozhodli a zvrhli teda politický systém, ktorý tam bol veľmi silný samozrejme, veľmi represívny a tak ďalej, nebolo by to ľahké, rovno by ho zavreli a poslali a odstrelili by ho niekde pri stene. To isté u Stalina samozrejme. Vrah miliónov, nebavíme sa ako o vojenskom vodcovi, ktorý má síce na starosti 100 tisíce nepriateľských vojakov, bavíme sa o ňom ako o vrahovi, ktorý zabil milióny vlastných ľudí.
Hej. Takže to isté, samozrejme Hitler. Prišli čistky v Nemecku, kde pozabíjali strašne veľké a perzekovali strašne veľké množstvo vlastných ľudí. Až tak sa potom pustili do ostatných. Čiže títo dvaja majú spoločné veľmi, veľmi veľa. A Wittmann tieto veci nevedel samozrejme rozlišiť zo svojho proste takého zo svojej pozície a z mentálneho sveta, v ktorom teda bol. Samozrejme mladý človek, ktorý bol plný takých, jak by som to povedal, chcel niečo dosiahnuť, hej, bol motivovaný a tak ďalej a tak ďalej. Ale samozrejme, páči sa mi, že Ekins takýmto tvrdým spôsobom, ako účastník bojov, vedel presne zhodnotiť a rozličiť, že teda ako sa k tomu postaviť, lebo tam naozaj nie je pardon. Tu samozrejme môžeme sa rozprávať nejakým spôsobom veľmi jemne zľahčiť to pôsobenie Wittmanna v druhej svetovej vojne, lebo naozaj to bol veľmi dobrý taktik a stratek tankový, ale bez pardonu samozrejme slúžil na zlej strane. Takže toľko o tom ich stretnutí. Chcel by som vám do toho viacej svetla vniesť, ale nedá sa. Jednoducho je to trošičku zahmlené. U mňa víťazí v tom, kto zničil Wittmanna Ekins. Čo sa týka Fireflya pod zvláštnym názvom VC a nie VL, tak tento tank nám prišiel do hry ako prémiový tank. Už si ani nepamätám, kedy ho pridali, ale je to v podstate klasický Easy 8 s teda 17 poundrom dielom, ale pozor, má mierne iné charakteristiky. Väčšinou sa uvádzajú takéto tanky a sú to len kópie iných tankov a majú presne také isté charakteristiky. Lenže nie. Tento VC je trošku iný. On má, prosím pekne, vyššiu rýchlosť, ako má bežný Firefly, ale má slabší motor. To znamená, že klimbuje, rozbieha sa pomalšie, ale naberá vyššiu rýchlosť. Potom takisto má treba si dávať pozor na dielo, pretože zrýchlili mu DPM-ko, čiže má lepšie DPM-ko ako klasický Firefly, ale pozor, zameranie a rozostrenie tohto diela je horšie. Takže treba si dávať bacha na to, aby dostatočný čas na zameranie, to je všetko. Zase na druhej strane, oni sú takí, tí vývojári, také potvory. Oni dovolili ako jednému z mála stredných tankov na 6. úrovni, dovolili Fireflyu namontovať vertikálny stabilizátor. Takže kvôli tomu zlému handlingu toho dela, vlastne tým skúsenejším, múdrejším, vnímavejším hneď dali aj riešenie. A keď si do toho namontujete vertikálny stabilizátor, tak tento problém hneď vyriešite a vlastne dostanú sa vám tie vlastnosti naspäť na také, aké má Firefly. V každom prípade neodporúča sa tento tank hrať, ja ho neodporúčam hrať ako klasický stredný tank, ktorý dokáže niekde pribehnúť, postrieľať, obtáčať nejaké TDčka alebo niečo, hej, Artiny a letí ďalej. V žiadnom prípade. Je to všetky tieto úpravy, ktoré boli urobené na Firefly VC, všetky tieto úpravy vlastne smerujú k tomu, že tento tank sa viacej podobá na TDčko ako na stredný tank. Videli ste, ako som strieľal pred chvíľou cez kríky. S normálnym stredným tankom by som sa vôbec nebal, že ma spotnú. Proste by som to strieľal a rýchle by som zašiel, pretože mám dostatočnú rýchlosť na to, aby som sa schoval. Strašný výstrel. Ale nie vo Firefly. Tu nechcem, aby ma nikdy nikto spotol. Ďalší strašný výstrel, nech sa páči, 244. Firefly VC je veľmi krehký tank. Veľmi pomalý tank s velikánskou disperziou. Toto
že som takto zahral v tejto bitke, alebo že som takto strieľal, ono je to, ono sa to ľahko, teda, ako kritizuješ, sám seba kritizuje samozrejme, lenže tá disperzia je hrozná na tom tanku. Naozaj ten kruhov na tom replay vyzerá ináč, ako vyzerá, keď normálne hráte ten tank. Vôbec musím sa trošku posťažovať, dlho som to nespravil a ja sa rád sťažujem, tak musím sa trošku posťažovať na samotné replaye. Veľmi veľa replayov vám neviem ukázať. Tak, jak v predchádzajúcich, ja neviem, dvoch tier 6, ktoré som vám púšťal, sprezentoval, tak aj v napríklad Lozu a ešte čo tam bolo, ten AC-čko, austrálsky tank, tak takisto aj v Firefly ja trošku som vyvedený z miery, ako tie replaye vyzerajú a ako si pamätám, lebo som to odohral nedávno, samozrejme, a ako si pamätám, že vyzerali tie boje. Veľakrát som videl obrysy tankov, videl som napríklad aj obrysy zeme. Zem som videl, jak tam je, kde končí obrys toho tanku a tak ďalej, tak ďalej. Ale v replaye to vôbec nie je vidno. To vyzerá, ako keby som strieľal nejak, ja neviem, čo ja viem. Proste, no nič ma iné nenapadá, s nejakým cheatom, s nejakým, ako keby mi to vycielovalo samo niečo, hej, nejaký bezprizornú vec a za ňou niečo je, hej. A pritom v hre ja to vidím, hej. Napríklad aj priesvitnosť kríkov je úplne iná v replayi, ako je v tomto, v skutočnom boji, aj nebavím sa vôbec o takom pocite, že ja viem, kam ide ten nepriateľ a tak ďalej. No a čo je, tieto veci sú také malé nuancy, že teda niekedy, keď vidíte nejaký úžasný výstrel alebo niečo, tak môžete mi napísať, ja vám samozrejme odpíšem k takýmto veciam, ale berte na vedomie to, že v replayoch to vyzerá úplne inač, ako to vyzerá v normálnej bitke, ako live. Neviem prečo, je to tak spravené, proste tie replaye nie sú presné. Mal som niekoľko replayov, kde už zašiel nepriateľský tank, a ja som ho akože zastrelil, hej. Ale pritom v normálnom boji som ho zastrelil tak, že bol teda tak, len sa došmýkal za budovu, hej. Takže také je to zvláštne, nie je to dobre zosynchronizované, nefungujú tam veci. A to je jedna vec. A druhá vec je, že nefungujú všetky replaye, začali tie replaye padať. Ja mám napríklad pripravených, napríklad na Firefly, ja som mal pripravených nejakých 9 replayov a z toho polovička nefunguje. Takže musím sa tu posťažovať na to, prosím vás, vývojári, robte s tým niečo. Sú aj takí, ťulpíci, jak som ja, že dám si ten čas, tú námahu a natáčam pre tých zopár ľudí, ktorí na to pozrú. A bolo by strašne fajn, keby vám fungovali aj tie replaye, že by proste takto sa rozbehnem a po 15 sekundách replay spadne. Každý tretí. Každý druhý nie, no, to by som už klamal. A každý tretí, možno každý štvrtý, hej. Takže tu mám veľké problémy a keď sú to nejaké tanky, kde sa veľmi ťažko robí ace tanker, urobím dvoch, čo tak akurát len TT stačí na tento, na takú, ja neviem, na trojmarkové videjko, tak proste a z toho jeden nefunguje, to je, no robí mi to problémy samozrejme, hej. No, chvála Bohu, Firefly nie je ten prípad, ale proste je to problém pre mňa a preto sa sťažujem a ja sa rád sťažujem. Takže najprv som tu začal fajtiť, toto je môj taký, by som povedal, rekordný bojík. Lebo som tu nastrieľal bratru strašne veľa. Neviem, jak sa mi to podarilo, že som také, teda, taký výsledok tu spravil. To vôbec na hociakú šestku je brutál. Samozrejme, že nejdem dopredu, si to teda takto čekujem. Viem, že tam niekto môže byť založený. Proste je to proti osmičkám. Proti osmičkám je samozrejme pecka hrať, lebo osmičky sú
Vidíte, že strieľam do zeme, hej? Tam je mu vidno len trošku z tej vežičky. Len trošičku z tej vežičky mu vidno. A proti osmičkám je tá výhoda Firefly, že má nádherné dielo. Hej, teraz mám nabité 239 penetrácia. To je proste krása. To je, samozrejme, že je to absolútne TDčko, hej, toto. Tu sa mi podarilo dať na pás T20-ku. Hneď 832 asistované poškodenie. No proste krása, hej. Samozrejme, že sem tam bouncnem. A Somua mi takto krásne ide. Tak nenastrieľam mu do boku. Tak tam je budova, kde tá Somua stála. A tam je taký malý úsek, kde útočia tieto tanky Tiger a KV-2. Taký malý úsek, teraz ho bude vidno. Áno, tam je budova. Videli ste tú budovu, hej, pred chvíľočkou. A taký kopec, hej. A ja musím sa triafať medzi tú budovu a ten kopec. Toto bol rikošet. A niektoré z tých strieľ som triafal. Niečo. Neviem, lebo v konečnom súčte bude mať oveľa viacej teda nastrieľané, ako mi to bude ukazovať. Tam je taký sklon a ja tam strieľam, no teraz Tiger začal tu utočiť na 703, tým pádom on vyšiel celý dopredu, no a ja mu to pekne teraz nacapkám. Nemusel som strieľať teraz pod kalibrami, no naozaj som nemusel. Samozrejme, že sem tam my to netrafím, ale tých, čo je dobre, tých 3, tie 3 sekundy 56, čiže skoro 4 sekundy, je to nabíjanie veľmi rýchle, ale stále nie je také rýchle, aby som nebol nedomeraný. Čiže pokiaľ nehybem s dielom, tak som stále domeraný, keď takto komfortne si nastrieľavam, ako teraz. Lebo v opačnom prípade by som tam riešil dať niečo iné namiesto nabíjaka. Vždycky, keď vám neskôr domerá ako teda ste nabití, tak jednoducho netreba urýchľovať nabíjanie, pokiaľ je to zbytočné, samozrejme. Tak tu som musel vyberať také prioritky, že kde, koho... Tak, tu máš. Toto bola krásna strela, škoda, mal som to trošku spomaliť. Tráfil som, ako je dom, ako má ten taký stĺpik. Tak medzi ten stĺpik a roh budovy som mu to dal. A pritom už bol samozrejme odsvietený. Tak a uboha neboha KV-2 tu v otvorenom poli. To nie je vôbec nič, čo by hociaký šofér... A ja sa ho snažím dať na pás, no nedarí sa, ale nevadí. Tak, tu ho nevidím, lebo tam je, tam bol dom. Ale takto som si zapamätal, kde ja strieľam tam a strieľam tam a strieľam tam. No musí tam niekde byť, však kde by utekol. Tak nejaký z tých strieľ musel byť nejaký zásah. Ono vôbec Firefly má strašne veľa nábojov tu, ako šetriť. Nemá význam, treba to tam bachnúť, 4 sekundy nabíjanie, tak raz, dvakrát, trikrát to tam dáte. Jediné, čo sa môže stať, že po boji budete prekvapení, že teda máte nastrieľané trošku viacej. Tá munícia nie je drahá, 170 penetrácia je proste nádhera. No, tu som samozrejme vysvietený, lebo som sa rozhodol trošku urýchli bitku. Už som myslel, že to dostanem za 400+, ale Judesik má stokové dielo. Samozrejme, že dostanem ešte jednu, ale to už nevadí, pretože Judes skončil. A už sa nám teda treba porátať len s Hellcatom. A ten ušiel
poviem dopredu, zaspamujem, proste Hellcat a samozrejme, že nikomu sa Hellcat nechce hľadať po celej mape. Hellcat, keď naberie rýchlosť, tak... Teraz som klikal oni, nech kapuje, hej, že my ho môžeme hľadať a oni bude kapovať. Pozrite, čo robí oni. Oni ide ďalej. Hej, a my máme 3 minúty na to, aby sme našli. Keď Hellcat je aspoň trošku rozumný hráč, tak jednoducho nám, proste sa nám neukáže. On nás bude po celej mape krúžiť. Takže musel som sa chcieť, ja som chcel mať 6 fragov a chcel som mať teda Top Gun. Ale hlupí oni mi to jednoducho neumožnil. Jednoducho, on zišiel, nekapoval, musel som ísť kapovať. A teraz, keď sme tu všetci, tá príde aj on. No proste, master disaster. Hej. Takých mentošov mať v tomto, to je... On by kapoval, za 3 minúty jeden kapne, bez väčších problémov, samozrejme. Ale, no... Aha... Musím to urobiť ináč. Musím to urobiť tak. Takže... Voilà. Toto bola bitka. Posledná. A maximálna, hej, tak veľmi dobre sa mi tam podarilo. Na 4200 na strede na šestke je, prosím pekne. Sám som zo seba prekvapený, no čo vám budem rozprávať. No a potom príde jedna bitka, kde samozrejme defeat. Prišli 3 marky a s tým som bol maximálne spokojný. Firefly, no trebalo sa trošku posnažiť. Trebalo sa trošku posnažiť, aha, 115 bojov, čiže ešte som to trošku tak musel dotlačiť. Nedobre, som to mal rozohraté, ono je tam... Fakt, treba mať, koľko tu píše. Treba mať nastrieľaných priemer 1800... 85. 1885 není vôbec málo, hej? Na šestkový tank mať skoro 2000, mať nástrel. Treba sa snažiť. Treba sa snažiť. To už není taký tanči, ktorý ľavou zadnou si ho prejdete a máte 3 marky. Vôbec nie. Je to kvalitný tank s kvalitným dielom. Trošku depresia mu chýba. Trošku to zameranie, ale teda handling, gun handling je taký, ak je, ale veľmi nebezpečný tank. Veľmi nebezpečný tank. On ako prémiový tank s penetráciou 170 na úrovni, na šestom úrovni, absolútne tomuto tanku není čo vyčítať. A ešte s tou históriou, ktorá je zakodovaná v jeho názve a v strelcovi, ktorý v ňom slúžil, tak je to... tančík takmer s označením must have, no nemusíte ho mať, samozrejme. Ale môže sa stať, že tento tank budete vedieť získať pri nejakých misiách, alebo tak, pretože Wargaming teraz naozaj rozdávate nízkoúrovňové tanky. Je taká stránka, ja teraz neviem, ako sa volá. No počkajte, ja si pustím. Volá sa Tank Rewards. Ak pôjdete na www.tankrewards.eu, tak tam viete stále si ako každý mesiac alebo mesiac a pol, tam sú nové misie a vždy sa dajú získať nejaké tier 6-kové, tier 7-kové tanky zdarma, zdarma, len tým, že hráte tú hru. Napríklad momentálne sa dá získať Pudel, M4 Improved a AT-15A. Hoci ktorý z týchto tankov si viete, ale iba jeden samozrejme, vybrať zdarma. Čiže len tým, že hrajete, treba získavať samozrejme tie bodyky, tie také, to sú také jak známky, tie také zlato-žlté, ktoré máte, keď si kliknete na misie. No a tých treba získať 3000 tých bodykov a denne sa dá získať neviem koľko, 300, 400. A keď získate 3000 tých bodíkov, tak si vyberiete tančík. A samozrejme, to je až piatý stage. Tam si medzi tým viete vybrať rôzne veci, rôzny equipment, garážové státia, toolboxy, tie fragmenty na vyskúmavanie a tak, hasičáky, bla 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 bla, no proste čokoľvek, hej, si tam viete povyberať skiny všelijaké a potom až tančík. Takže vrelo vám to odporúčam.
A možno snáď tam niekedy bude aj tento Firefly a budete ho vedieť získať zdarma a tým pádom vám veľmi odporúčam vybrať si práve tento tank. Ono, čo sa deje, samozrejme Wargaming tieto lacné, a teda nízkorovné tanky rozdáva, lebo sa sústreďuje na osmičkové, deviatkové tanky. Tam mať mu plynu peniažky a týmito šestkami, sedmičkami sa snaží teda udržať publikum, auditorium, aby teda proste hráči to hrali, aby mali stále dôvod nejakým spôsobom byť v tej hre a mať pocit, že niečo dostávajú. Aj keď nie sú tieto tanky také nejaké silno zaujímavé. Tu na som urobil takú štatistiku. Z 20 bitiek 75% win rate. Skoro 4000 VN8 a zarobok nie až taký veľký. 214, ale to hlavne preto, že tu používam kávičku. Lebo ja bez kávičky neviem, mne kávička veľmi chutí. Takže, či čo to je? Puding? Puding to je, nie? U Britov. Tak. To je čajík a puding, nie kávička. No tak dobre, ja kávičku pijem, hej, ale tak tu na je puding a toto. Môže niekto aj toto. Takže takto, už keď som veľmi veľa. Ďakujem vám pekne za pozornosť, keď ste to dopozerali až doteraz. Dúfam, že sa vám videjka páčia. A napíšte mi, čo si myslíte o tom, čo som rozprával na začiatku. A teším sa pri ďalších videjkách. Majte sa krásne, s vami bol Maniax. Čau, čau.